Srdečne pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Rabe s reláciou Fan Smile. Pán Pavlovič a Moritz. Milí poslucháči Fan Smile a Rádia Rabe, ja som veľmi šťastný, že dnes prijal pozvanie do relácie herec Národného divadla, pán Ľubomír Pavlovič. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ahoj. Ty ako herec si vlastne zažil aj obdobie pred revolúciou a po revolúcii, ktoré už vlastne tiež je nejakých pekných 30 rokov. Ako to bolo vtedy v tej železnej opone? Mali ste nejaké možnosti ísť do zahraničia, alebo ako ste sa vy mali ste také predstavy, že keby som bol v zahraničí, mohlo by to byť ľahšie pre mňa, bol by som slávnejší, lebo celá vaša generácia bola veľmi talentovaná. Povedal si niekoľko podnetov, na ktorých z každých z nich aspoň 4 by som mal odpovedať, ak chcel odpovedať hneď. Teraz si to musím nejako zrekapitulovať, aby som zahrnul do takej jednej odpovede. No, ja som predovšetkým taký človek, ktorý ľúbi život, určite nie som sám, a ktorý ho veľmi rád žije a svojím spôsobom aj užíva. Takže ja som si ten svoj život prispôsobil aj vtedy, pokiaľ sa pýtaš na to obdobie, do toho 89. Hej, som si v podstate snažil sa robiť, čo sa mi tak páčilo a čo som chcel. A keď boli nejaké obmedzenia, ja som sa im nesnažil nejak veľmi prispôsobovať, ale nebolo to až také strašné, veď veľmi mnohí si dobre pamätáme, že každý z nás si naozaj ten život trošičku snažil prispôsobiť tak, a vylepšiť si ho tak, že aj keď sa museli sme sa niečomu viac alebo menej prispôsobovať, že sme si tú chvíľu a tú svoju postať ľudskú zachovávali a chceli zachovať. A mali sme priateľov, s ktorými sme zdieľali aj rovnaké osudy, rovnaké aj radosti, aj slasti, aj strasti života. Mal som aj príležitosti, lebo som si ich tak vymodlil, sám som si ich aj privodil. Áno, a mal som veľkú priazeň od tých z môjho fachu, ktorí nejakým spôsobom, ako tak, nebudem sa chváliť veľmi, ale teda uznali moje ľudské aj profesionálne kvality a akceptovali ich a dokonca ich krásne využívali a v dobrom slova zmysle zneužívali tí, od ktorých závisela moja realizácia. Ako ste sa vy vtedy pozerali na hercov v tej dobe, ktorí odišli a už sa nevrátili, myslím teraz napríklad na pána Kukuru? No, išli za lepším životom. By som povedal slovami básnika, čo som sa ja už v svete ponevieral i vynadíval. Hľadal ligot perál, obdivom strpal, vyočieval oči, premárnil darmo veľa vzácnych nocí. Tak si teraz moja domovina s materskou láskou pritulila syna, čo nezradil ťa. I keď čo to skúsil, v záhradách cudzích závislivo rúsil, myslieť, že chlapča v detskom zabudnutí, že cudzia hruška najlepšie vždy chutí. A koľko treba múdrej skúsenosti, poznania, núdze okázalých hostín, kým vlastný chlebík začneš najviac ceniť. I zem, čo dozrel na ne do jeseni, i piesne, čo sa pri ňom narodili vo chvíľach tvrdze, lopoty i znoja. Ty, domovina moja. Po skončení školy si začal v Martine. Martine, v divadle. To boli moje, dá sa povedať, jednak tým, že to boli moje prvé profesionálne krôčky, ale boli to aj jedny z najkrajších rokov môjho života. Lebo v tom Martine bol úžasný súbor, skvelí ľudia. Jak som tam prišiel, čo ja viem, nejakých 27-28 ročný človek, vyštudovaný herec, a skoro všetci tí kolegovia, starší odo mňa, zrelí, perfektní 50-tnici a 50-tničky, si skoro všetci so mnou potýkali. A tam bol taký krásny zvyk, ako absolútne bez akejkoľvek konvencie. Jeden jediný pán kolega tam bol, ktorého slova si doteraz vážim a veľmi si ich rád za čas prítomním, ktorý mi úprimne povedal, keď sme tak sedeli v bufete v divadelnom, chvíľu sa tak na mňa díval už v tom malom alkoholickom opojení a hovorí: ja vás nemám rád. A mňa to nejak nezaskočilo, lebo aj tak to chodí v živote. Vôbec som neskúmal, že prečo to tak je,
Ale mám taký pocit, že asi to bolo trošku v tej takej poloopitučkej hlavičke toho staršieho pána, ktorý asi nemal toľko ambícií a príležitostí, už potom ani mu nedávali, aby sa tak rozvinul, ako som sa začal rozvíjať ja. A to nebola zášť, to bola trošku taká jeho trpkosť života nad sebou samým, že priazeň okolia a jeho vlastná ambícia nebola taká mocná, že sa nedostal tam, kam videl, že sa asi dostanem ja, keď som začal mať tie obrovské príležitosti v Martinskom divadle. Ale zase bol úprimný. A to sa mi na tom páčilo. Ty si tam urobil veľmi veľa krásnych postav, ktoré z tých postav boli také pre teba srdcovky, na ktoré ešte veľmi rád spomínaš aj teraz tam v Martine. No tak prvá bola taká príležitosť, v ktorej som vystriedal môjho konského školáka z vysokej školy, Ferka Výrostka, ktorý ma vystriedal, lebo ja som išiel do vojenského umeleckého súboru na 1 rok odslúžiť si vojnu a on ma vlastne vystriedal potom v tom vojenskom umeleckom súbore a ja som ho vystriedal v divadle. Prebral som za neho niektoré postavy, jedna z tých hlavných postav bola Ferdinand v Schillerovej hre Uklady a láska. No a tým som vlastne začal. A potom som už menšiu postavu ani nemal. Ani horšiu. A boli to Schillerovi zbojníci. Hej. Hlavnú postavu som hral. Potom prišiel George Bernard Shaw Pekelník. Hral som Pekelníka. Áno. A tak ďalej, a tak ďalej. Robil si, či si bol taký talent už od začiatku vlastne, že si nemusel na tom doma robiť, alebo máš nejaký recept? Vieš, bola mi to ako bohapustá moja ľudská hlúposť, keby som teda ten talent, ktorý som dostal od Boha, od prirodzenia alebo od prírody, hej, aby som ho nerozvíjal a nepracoval na ňom a nedal tomu toľko, koľko to potrebuje. Čo by si ty povedal mladým hercom v takom štádiu, že vlastne vyjdu zo školy, začnú pracovať, majú také príležitosti, ako ty si teraz mal, že čoho sa oni majú vyvarovať vlastne, alebo na čom by mali čo najviac pracovať? Mali by sa asi vyvarovať nejakej takej lenivosti. Mali by sa vyvarovať akéhokoľvek sklamania zo sklamaní. Aby po každom nejakom zlom zážitku alebo zakopnutí, aby vedeli nazbierať v sebe toľko sily a odhodlania a entuziazmu, aby to prerazili a vykročili znovu bez akéhokoľvek zaváhania a nejakých zaplakaní nad nepriazňou osudu. Ako bajný tak Fénix, ktorý zhorel a znova stal z popola. Áno. Presne tak, vlastne každá nová hra, nový človek a proste takéto veci. A mnoho závisí aj od priazne toho okolia a od tých, od ktorých závisí tvoja realizácia. Ty si tam bol dosť dlho v Martine, niekoľko rokov. 7 rokov. 7 šťastných rokov. 7 šťastných rokov, áno. Presne. A už vtedy, keď si bol v Martine, si dostal aj príležitosti hrať v televízii alebo vo filme? Áno. Môj prvý televízny veľký film, dá sa povedať, teda veľká postava v tom veľký, aj celkom úspešný, bola taká polodetektívka Anonym. Televízny film. No. Hral si Anonyma? Hral som takého roztopašného drzého v úvodzovkách novinára, ktorý všetkých okolo seba s prepáčením staral tým, že bol veľmi dotieravý a trefný svojimi otázkami a svojimi konštatovaniami o tom a na tom, čo zle tí dotyční ľudia, a väčšinou to boli teda vedúci alebo nejakí funkcionári, čo zle robia. Potom prišli tie ďalšie príležitosti, ako Noční jazdci, Pásla kone na betóne. Potom ďalšia veľká príležitosť bola seriál Na baňu klopajú, to je z historického námetu, z historického prostredia, to bolo o povstaní baníkov na strednom Slovensku. Bolo to ťažké prejsť z divadelného umenia do filmového herectva? Neviem, nemyslím si. Teda aj na škole som mal veľmi dobrých pedagógov a mal som okolo seba skvelých kolegov a tým pádom aj v úvodzovkách pedagógov pred tou kamerou. Hej, pán Kvietik, pán Machata, pán Mistrík, hej, pani Krížiková, Kráľovičová. A to boli partneri, pri ktorých som sa cítil veľmi dobre, lebo
boli veľmi dostrediví, boli veľmi trpezliví a boli veľmi priateľskí. A tým pádom zo mňa padali všetky nejaké také predpojatosti a zábrany nejakým spôsobom sa realizovať aj ľudsky, aj profesionálne, lebo podali tú symbolickú ruku, poď priateľ, poď kolega a hraj, ukáž, čo vieš. V tom Martinskom divadle tiež všetci tí starší kolegovia si hneď potýkali. Až na toho jedného, ktorého som spomenul, a toho si tak najviac pamätám a veľmi si to považujem, že bol taký úprimný. Ty si mal raketovú kariéru, si strašne veľa hral a potom si vlastne až skončil v Národnom divadle. Pomohol mi trošičku režisér Vajdička, Ľubomír Vajdička, ktorý v tom čase bol režisérom v Martinskom divadle. No a on ma tam nejakým spôsobom etabloval a aj som tam hral v tých jeho prvých niektorých inscenáciách. V čom vidíš potom vlastne to porovnanie z toho, aký je rozdiel medzi Martinským divadlom, ktoré bolo vtedy tiež veľmi silné v tej dobe, a vlastne Národné divadlo. Národné bolo tiež úplne že mega silné. Kde bola tá atmosféra? Obidve boli srdečné, samozrejme, ako si povedal, ale v čom by si videl taký rozdiel vlastne? Martinské divadlo bolo vlastne vojenské divadlo, alebo ako vtedy to bolo také? Áno, armádne divadlo to bolo. Vtedy už nebolo armádne divadlo, to už vlastne tá doba tak ako trošku prešla, už to nebolo celkom armádne divadlo. Bolo to divadlo Slovenského národného povstania, čiže takej malej armády pomenovanej ako podľa Slovenského národného povstania. Takže tí bojovníci v tom Slovenskom národnom povstaní vlastne my sme boli takí umeleckí pokračovatelia v Martinskom divadle toho ich poslania, no ale už teda za iných okolností. No vy ste boli bojovníci za kultúru. Áno, dá sa to tak povedať. Tak, no. Určite. No a potom si vlastne hral v Národnom divadle a kde prichádzali potom ďalšie postavy, či filmové, alebo aj televízne. Ktorá z tých filmových alebo televíznych postav sa ti robila takže najťažšie, s ktorou si mal najväčší problém? Ja neviem, nechcem sa chváliť. No, ale toto nie je chvála, to je podľa mňa konštatovanie. Proste mal som tú šťastnú líniu, ano, ktorú som dostal od prozreteľnosti a potom od priaznivého okolia. Od priaznivého okolia, od ktorého závisela moja realizácia, sebarealizácia. Fantastické, úžasné. Treba sa narodiť aj pod šťastnou hviezdou. Vlastne niektorí sa tak, niekto musí viacej makať, niekto menej, ale zase na každom záleží, či chce alebo nechce niečo robiť, alebo ponúknuť. Zase sa stali také chvíle a momenty v živote, kde som sa potom si uvedomil, že mohol by som sa trošičku polúčtiť, trošku skrotiť. Ty si hral aj vo veľa zahraničných filmoch. Peacemaker? Áno, to bol jediný zahraničný film, keď neberieme ako Čechy. No, ja beriem aj Čechy, vlastne. Peacemaker bol dosť veľký. Mal som tam takú maličkú postavičku, ale bolo fajn, že sa aj tí veľkí herci ku mne správali ako normálne k rovnocennému kolegovi, čo ma tiež tak potešilo. A veľmi mi to aj trošku sebavedomia, ale takého zdravého. Nikdy som sa veľmi nenaparoval. Skromnosť je ozdobou úspešného umelca. Ako ty vidíš vlastne v Čechách hranie a vlastne tú kultúru so slovenskou kultúrou po tom 89. roku? Kde sa oni posunuli a kde sme sa my posunuli v tvorbe? Tak prišli také isté obdobia v tých 90. rokoch a v tých rokoch po 2000, hej, kde sa to tak nejak zamrazilo, trošku utlmilo a to bolo vlastne vo všetkých sférach, nie len v tej našej umeleckej sfére. Že sme si museli znovu nejakým spôsobom oživovať a hľadať isté kontakty, väzby, vzťahy. Ale myslím si, že to nebolo až také bolestné, že sa to tak ako naozaj tiež zdvihlo z toho popola a začalo to byť zase tak približne také, ako to bolo predtým. Teda tie vzťahy. Že bola tam vlastne taká odluka potom a potom sa to znova teraz áno, taká vlastne tá spolupatričnosť, ktorá ako to slovanstvo nejakým spôsobom na základe mnohých storočí nejako vždycky sa vráti medzi tých ľudí.
ktoré svojich predstavení sa ti tak najviac páči, alebo vlastne ktoré je taká tvoja srdcovka, ktorých si doteraz urobil? Urobil si niekoľko desiatok určite režií. Áno, asi tak okolo tých 30 kúsok. No. V každom slovenskom divadle som urobil minimálne 1, 2, ak nie viac režií. V každom slovenskom divadle? Zaujímavé, že moja prvá profesionálna režia bola v Slovenskom národnom divadle, kde som režiroval rozprávku českého autora Popoluška a princ. To je fakt zaujímavé. A ja musím povedať, milí poslucháči, že to je ešte veľmi zaujímavé, pretože pán Pavlovič Ľubo to režiroval ešte niekde v jednom divadle, potom, neviem po koľkých rokoch to bolo, a ja som si v tom zahral. Áno, ja rád overené režie režírujem aj v iných slovenských divadlách, nie len v tom divadle, v ktorom sa to prvýkrát zrodilo, pretože mám to overené ten prvýkrát u divákov a v podstate to vymieňanie tých slovenských divadiel aj medzi sebou zbýva dosť často sporadické, nie je až také pravidelné, ako by teda malo byť. No, čiže v podstate, keď som niečo zrežíroval konkrétne v tomto prípade v Národnom divadle a bolo to úspešné a bola to rozprávka pre deti aj pre dospelých, pretože tie deti chodia v doprovode svojich rodičov alebo starších nejakých svojich rodinných príslušníkov do toho divadla. Čiže vždy som sa snažil, aby aj tie dospelé deti, teda tí rodičia z tých detí, mali z toho nejaký zážitok. Z ktorých titulov pre dospelých na teba zanechal taký najväčší vlastne pocit, že toto bola tá réžia alebo táto hra, ale ktoré pre teba zanechalo taký pocit, že wow, že toto proste je úplne, že moja srdcovka, moja najlepšia, proste taká, že čím by si chcel vlastne vyjadriť seba alebo povedať niečo tým predstavením? Moja obľúbená téma, moja obľúbená hra, ktorú som režiroval už asi v 5 divadlách, je hra o nevidiacom chlapcovi. Napísal to Leonardo Gershí, americký, teda meno nemá až také americké, ale americký autor. Motýlom nikto nerozkáže. Ty si tam vlastne ukázal život, ako to naozaj, že v živote je, proste, to bolo proste, pani Rapajčová tam hrala, pár ľudí, Vladina Škorvágová, Igor Timko, bolo to vtedy naozaj. No a táto postava toho nevidiaceho chlapca mala ten krásny význam a zmysel, keď proste povedal v tej hre, ja síce nevidím očami, ale vidím dušou a srdcom. Čo je niekedy ešte viac ako vidieť očami, lebo cítil. Ty si režíroval nielen v divadle, ale ty si režíroval aj v televízii. Áno, režíroval som v televízii a jedna z mojich režií bola inscenácia pod Agátmi sa to volá. A hlavnú postavu tam hrala naša kamarátka Barborka Bobulová, áno. Ktorá je veľká hviezda v Taliansku. Áno. A to bola jej prvá veľká postava filmová, alebo to televízna. A keďže nebolo u teba len herectvo, režia, ty si bol aj umeleckým šéfom v divadle, vo Zvolene, si pamätám. Áno. Čo z týchto všetkých pozícií vlastne umeleckých ťa tak najviac naplňalo? No, keďže som sa nejakým spôsobom chytil, alebo zrodila sa vo mne ambícia byť aj režisérom, tak vzrušovalo ma na tom to, že som si vlastne mohol vybrať sám svoj titul, ktorý som chcel režírovať, mohol som si vybrať ostatných spolupracovníkov. Už som mal predstavu ako dramaturg, o dramaturgickom poňatí tej témy. Už som, a to vždycky robím doteraz, na niekoľko 70-80% už mám predstavu o scéne, o hudbe, o kostýmoch, proste o všetkom, čo vlastne dotvára tú inscenáciu ako konečný artefakt. A snažím sa vyberať si aj takých spolupracovníkov, teda nerobím to všetko sám, samozrejme, áno, na scénu, na hudbu, na choreografiu, na všetko, čo k tomu patrí a čo s tým súvisí, ktorí mi nejakým spôsobom konvenujú. Nestalo sa mi možno iba
raz, dvakrát, že by som musel trošku zvádzať istý konfrontačný súboj s mojimi spolupracovníkmi, z ktorých som si vybral teraz z iných fachov, že či už to bola, hovorím, scéna, hudba, kostýmy, choreografia, že som sa ich a musel som sa snažiť ich naviesť na tú moju predstavu, aby teda ten konečný artefakt bol taký, ako si predstavujem po všetkých stránkach. Kto bol tvoj taký najväčší herecký idol, alebo mal si nejaký takého proste, komu by si sa chcel podobať, ako filmový, povedzme z amerických filmov, hollywoodských, alebo z talianských, alebo zo slovenských? No, môj prvý idol bol, keď som prišiel ako chlapec z dediny a vybral si ma do svojho hereckého ročníka pán Mikuláš Huba, otec Martina Hubu, áno, ktorý bol našim aj ročníkovým šéfom a vedúcim, ktorého potom musel zo zdravotných dôvodov vystriedať pán Filčík. No a z tých zahraničných Inoken Smoktunovský, ruský herec, potom Robert Redford, Dustin Hoffman z tých amerických, no a u nás zo žien pani Krížiková, pani Královičová, pani Vašáriová, teda tie perfektné dámy z tohto nášho prostredia, no a Barbara Streisand, hej. Ja, Dustin Hoffman, Robert Redford, to som už hovoril, myslím, no. S ktorými z týchto všetkých, čo si teraz vymenoval, by si chcel zahrať? Taký tvoj tajný sen máš? S Dustinom Hoffmanom. Mám tu taký malý kvíz pre teba. Mačka alebo pes? Pes. Pes. Prečo? Mačka je síce príjemná, veľmi milá, láskavá, ale je jemne falošná. Pes, či je zlý alebo dobrý, furt je väčšinou verný. Hory alebo more? Aj. Hneď z toho vysokého, obrovského tatranského štítu urobiť šívku do Jadranského mora. Rezeň alebo palacinky? No, je to jedno s druhým. Jedno po druhom. Jedno pekné po druhom. Opera alebo rokový koncert? Obidve sú veľmi náročné a každé z nich má svojho vyhraneného diváka, teda istú skupinu. Hej? Ale keď je to dobré a kvalitné a máš pritom trošičku taký malý alkoholický švips a príjemného partnera alebo príjemných kamarátov a kamarátky pri sebe, tak je to jedno. A lietať alebo byť neviditeľný? Počkaj, teraz tomu nerozumiem. Čo znamená lietať a čo je byť neviditeľný? Akože neviditeľný lietať alebo lietať a byť neviditeľný? A jak to mám chápať? Ako chceš. No niekedy, keď lietam, som rád neviditeľný, aby nikto nevidel, kam vlastne letím a odkiaľ som priletel. Veľmi dobre, úžasné, 100 bodov. Máš nejaké vysnívané miesto, kde by si sa chcel pozrieť? Každé ráno, keď otvorím oči, sa rád pozriem, že vidím. A sa presvedčím sa, že vidím. A povieš si, Dnes ešte žijem, dnes ešte vidím, dnes ešte cítim a môžem sa pozrieť na svojich blízkych, na svojich priateľov a chvála Bohu, bez nejakých veľkých výčitiek svedomia. Máš nejakú vysnívanú postavu, ktorú by si chcel zahrať? No, všetky tie, ktoré by sa podobali na tie, ktoré som už zahral, či už to bol Amadeus, Pekelník, či už to bol Jáša vo Višňovom sade. Máš takú, ktorú by si nechcel zahrať? Myslím si, že niektoré také boli aj v divadle, väčšinou v divadle, lebo v tom filme to môžeš odmietnúť, ale v divadle, kde si zamestnaný, to nemôžeš odmietnúť, hej, musíš robiť nejakú drobnú lesť, alebo teda požiadať o alternáciu, aby si to ľahšie zvládol, a že nemusíš toľko večerov a nemusíš tak dlho tú hru skúšať sám. Hej. No, pani Krížiková, moja kolegyňa z Národného divadla, povedala raz takú krásnu vetu, normálnu: som herečka, či chcem alebo nechcem, musím zahrať všetko. A je to tak? Musím zobrať všetko, no. Ako si ty predstavuješ dokonalé rande? Dokonalé rande, ako si ho predstavujem? Počúvaj. Dokonalé rande je to, ktoré potom pokračuje. Nádherné, wow. Ako si urobil najväčšiu vylomeninu v živote? A slušnú pozor, počúvajú nás poslucháči aj deti. To nemám, že som z jednej hlúpej, nezmyselnej roztopaše som si vyskúšal, že si, neviem čo, ale že si niečo ukradnem v samoobsluhe.
a oni ma prichytili. Tak to bola hanba. Dosť ako veľká, ale mal som trošku taký alkoholický opar a z takej, hovorím, tej roztopače s prepáčením som to tak akože skúsil. Čím si chcel byť, keď si bol malý? Fajčiarom. Mám takú fotku na drevenom húpacom koňovi doma na dvore, kde som mal asi 5 rokov a neskutočne som sa chcel podobať dospelým chlapom, tak som si robil z papiera a z viničného suchého listu som si robil cigaretky a som tak čmúľal. Ale nie, proste chcel som čím skôr dospelý. Chcel som už byť veľký dospelý, aby som mohol robiť to, čo všetci dospelí ľudia robia. No a potom som zistil, keď som dospel, že chcem byť dieťaťom, aby som sa mohol ďalej hrať tak, jak som sa hral, keď som bol dieťa. A hráš sa? Podarilo sa ti to? Áno, hrám sa, ale už niekedy to vyzerá tak komicky trošku v mojom veku. Máš nejaký strach v tvojom živote? Strach? Strach som mával, keď som bol ako dieťa. Obrovský strach, lebo som mal jeden obrovský príšerný sen, ktorý bol absolútne živý. Bol živý v tom, že sa mi snívalo, že presne v tej mojej izbe, kde spím, na tej posteli, kde spím, do tej izby sa otvorili dvere a vošla neskutočná príšera, prišla ku mne a začala sa nado mňa skláňať a vtedy som sa s obrovským krikom zobudil a týždeň ma museli moji rodičia uspávať, utešovať, aby som sa konečne v noci nejako pokojne vyspal. Tak toto je môj strach z detstva, zo strašidiel, dá sa povedať, snových a rozprávkových. Ale strach mávam z toho, že sa niekedy stretnem s veľmi zlými, nežičlivými a nepriaznivými povahami ľudskými. To je taký ten už dospelejší strach. A potom mám strach z toho, že ma odmietne niekto. Bojím sa o takých odmietnutí, ktoré mi nejakým spôsobom existenčne alebo ľudsky nás zrania alebo mi ubližia. Vrátim sa teraz ešte k takej sfére, že vlastne keď si ty bol veľmi vyťažený herec, si chodil, filmoval, točil, robil si umeleckého šéfa, tvoja rodina, vlastne si bol nie každý deň s rodinou. Keď si skúšal predstavenie, bol si vo Zvolenie, tvoja rodina niekde inde bývala. Ako to brala vlastne tvoja rodina, toto odlúčenie? Určite to nebolo ľahké. No, čo sa týka teda tých činností, o ktoré si mi hovoril a toho všetkého, čo to obnáša a toho množstva príležitostí a tej práce a toho nasadenia, to som sa vždycky cítil ako ryba vo vode. Nikdy som neprišiel domov unavený tak, že by som sa už nedokázal venovať svojim blízkym, aj keď teda urobil som niekoľko takých psích životných kusov, že som aj teda v rodine ublížil, či už teda partnerke, alebo teda manželke, alebo teda deťom, či už svojou toľkou neprítomnosťou doma, že som im zachýbal. Teda. Vždycky som mal tú toleranciu tej mojej domácnosti. Aj v mojej rodine. Rodina ťa vlastne podržala a vedela, že proste aký si talentovaný, koľko máš práce, vedela, že proste ťa nechali ti slobodnú voľbu a týmto ťa vlastne podržali. V tvojom prípade a tvojej rodiny jablko nepadlo ďaleko od stromu, však a tvoja dcerka vlastne tiež hráva veľmi dobre. Veronika, áno. Presne, Veronika. Veronika Pavlovičová, no. Veronika Pavlovičová, tak ste asi rodina, keď sa ty voláš Ľuboš Pavlovič. No ale tak ona aj keď mala nejaké vzťahy, kde si mohla zmeniť priezvisko, tak si nechala stále to svoje. Bola hrdá na meno. A myslím, že ty si hrdý tiež na svoju dceru. Áno, veľmi. Čo dokázala? Pomáhal si nejako s prípravami na rôzne postavy alebo na tieto? Tak trošku na prijímačky do školy a potom tam som jej tak trošku poradil a ona sa tak vydala svojou vlastnou cestou, nie je nikde angažovaná v žiadnom divadle, ona robí moderátorku, konferenciérku, realizuje všelijaké buildingy a všelijaké stretnutia pre rôzne firmy, spieva, tancuje, čiže 2-3 minimálne aktivity celkom slušne ovláda v rámci teda tej profesie. Čo by si chcel ešte urobiť v tvojom osobnom živote, že čo si ešte nerobil a vieš, že
toto by som ešte chcel. Ale čo by som chcel urobiť vo svojom živote ešte? Vo svojom profesnom živote by som ešte veľmi rád zrežiroval niekoľko krásnych titulov, aj tie, ktoré som už robil, by som zopakoval, tie, ktoré som nerobil a o ktorých viem, že mám ich premyslené, vymyslené, lebo nikdy som nešiel do žiadneho projektu bez toho, aby som to nemal aspoň na 70-80% jasné, čo tým chcem povedať, čo všetko chcem od toho autora vytiahnuť a ešte väčšmi zvýrazniť a zdôrazniť a pridať tam aj niečo svoje, áno, aj svoju pečať, aby to bolo teda príťažlivé a zaujímavé pre toho diváka. Chcel by som ešte urobiť 2 filmy. Jeden scenár, ktorý som napísal podľa poviedky Dobroslava Chrobáka, ktorá sa volá Poviestka, aj sa tak volá. A je to krásny príbeh deda a vnuka, ktorý odnáša svojho vnuka ďaleko od dohôr, od zloby ľudskej a tam mu proste povie jedno kredo, že budem ťa vychovávať v láske k Bohu a k prírode. Jeho dcéra vlastne porodila dieťa v Božom nepožehnanom stave, hej teda, a z nešťastia si vzala život. No a jemu ostal ten vnúčik a s týmto posolstvom, lebo zloba ľudská ju priviedla vlastne k tomu nešťastnému kroku, ktoré ju robila. Hej. A preto ten dedo povedal, beriem tohto svojho vnúka ďaleko od zloby ľudskej a budem ho vychovávať v láske k prírode a k Bohu. Nádherné. Ja ti prajem, aby sa ti to splnilo, aby si našiel producenta a proste ten budget na to tých peňazí a tých správnych hercov samozrejme. A potom ešte by som teda rád zrežiroval komédiu, ktorú sme spolu robili vo Zvolenskom divadle Poplach v hoteli Westminster. Napísal som vlastne literárny scenár tejto komédie a budem písať teraz už filmový scenár samotný. Wow. Veľké predstavy, veľké činy. Ja ti prajem všetko dobré, hlavne veľa zdravíčka, nech sa ti tvoje sny splnia, nech je celá rodina zdravá, nech sa aj darí, nech je kreatívna, aj Veroniky, aj tebe, aj všetkým, čo okolo ti prajem z celého srdca. A ďakujem ti za tento veľmi príjemný, krásny rozhovor s tebou. A ja tebe ďakujem za túto príležitosť a pozdravujem všetkých dobrých a ľudsky zmýšľajúcich ľudí a poslucháčov, ktorí ma počúvajú a tiež im želám veľmi veľa šťastia, zdravia, spokojnosti a prihovorím sa im trošku na záver takými slovami básnika Jana Smreka. V živote je toľká krása skrytá, že vlastne hlúpe je tváru byť kyslú. Pred húfmi ľudí, verne zápasiacich, zápasiť treba. Neodísť nikdy z boja, nebáť sa rán, že sa snad nezahoja, nepatriť nikdy medzi neveriacich a milovať.